Sme skupina 6 ľudí, ktorá vyráža na skialpinisticko-snežnicový trip do horskej oblasti menom Sunnmørsalpene. Táto oblasť má niekoľko nádherných vrcholov a lyžiarskych stredísk. Máme naplánované zdolať 3 z nich. Samozrejme všetko závisí od počasia a poveternostných podmienok, keďže v Norsku sa menia často. Tieto vrcholy obklopujú 2 fjordy. Jeden sa volá Jorunfjorden, ten ďalší sa volá Sturfjorden. Naše ubytovanie sa nachádza bližšie k druhému fjordu, čiže k fjordu Sturfjorden. Ďalej v blízkosti ubytovania sa taktiež nachádza lyžiarske stredisko menom Fjellsetra a veľmi pekné jazero Nysetervatnet. Toto jazero sa nachádza zhruba vo výške 330 metrov nad morom. Takže verím, že nám to vyjde i tento rok, tak ako minulý rok, a uvidíme zas ďalšiu časť peknej krajiny v Norsku. Je 11:30 večer, dorazili sme na ubytovanie zhruba pred 15 minútami. Naša cesta trvala zhruba 7 hodín a vyrážali sme z mesta menom Orkanger. A taktiež naša cesta viedla cez dedinu menom Halsa, kde sme nastúpili na krátky trajekt. A ďalší trajekt nasledoval z mesta Molde a nakoniec sme použili posledný trajekt smer Liabygda strana. Z dediny strana sme pokračovali na naše ubytovanie v chatovej oblasti Fjellsetra. A zajtra sme sa rozhodli ako absolvovať kopec Aukšere, ktorý má zhruba 1200 metrov. Takže sa tešíme na túru a veríme, že nám to zajtra vyjde.
Podarilo sa nám spraviť prvý kopec počas našeho tripu menom Aušere. Má zhruba 1200 metrov. Celý deň bolo veľmi príjemné počasie, až teraz prišla nízka oblačnosť a začal fúkať jemný vietor. Tak teším sa na zajtra. Sme skoro 450. Ach, ríše. Tuto s hlavou to bolí. Dnes sa nachádzame na kopci menom Hejhorné. Prešli sme strandou cez trajekt, je veľmi pekné počasie, takmer vôbec nefúka, máme veľmi krásne výhľady. Poslúžili, pretože večer už klienti volali a už super máme prešlapaný Baghor.
Dnes je 30. marca, podaril sa nám ďalší kopec menom Lamfila, ktorý sa nachádza blízko nášho ubytovania. Zajtra cestujeme do mesta Ålesund navštíviť Atlanter Havsparken akvárium. Toto akvárium je jedným z najväčších škandinávskych akvárií so slanou vodou a je jednou z popredných turistických atrakcií v tejto oblasti. Nachádzajú sa tam rôzne druhy rýb, ako sú tresky, halibuty, murény a ďalšie. Taktiež sú tam niektoré druhy krabov, homárov a taktiež sa tam nachádzajú tučniaky a túlene s morskými vidrami. Na konci plánujeme navštíviť miestnu reštauráciu blízko centra a po dobrom obede sa vrátiť na ubytovanie a na ďalší deň budeme cestovať domov.